Čaute, ja som Clarissa a ja vás vítam u môjho ďalšieho videa a v tomto videu si urobíme unboxing na iPhone 4. Áno, určite si myslíte, že asi mi preplo v hlave. Neviem prečo, ale tak som si trošku pozerala YouTube a tak som mala nostalgickú chvíľu. Pozerala som si staré videá od iJustin, pozerala som si staré videá od Everything Apple Pro a videla som, ako urobili unboxing na tento mobil a ako sa o ňom rozprávali a môžem vám úprimne povedať, že toto je môj najobľúbenejší iPhone, ktorý kedy bol. iPhone 4 vyšiel 24. júna 2010, takže tento iPhone mal teraz nedávno 11 rokov. Tento iPhone je starší ako po niektorí z vás. A samozrejme jeho začiatočnícka cena bola 600 eur. Takže myslím si, že v tej dobe si to mohlo dovoliť iba pár ľudí, zvlášť na Slovensku. A neviem, zhodou náhod sa stalo, že moja mama zrazu mala iPhone 4. Je to jeden z posledných modelov, ktorý mal Steve Jobs na starosť. Ja si myslím, že ak by bol Steve Jobs, no tak nerobili by sa v Apple také blúdy. A nedáme k iPhoneu do krabičky nabíjačku, pretože sa znečisťuje prostredie. Viem, že som mala jednu kamarátku, ktorá mala iPhone 4S, čo bol exactly posledný mobil, pri ktorom ešte Steve Jobs bol, a povedala mi dôvod, že preto ho vlastní, pretože je to posledný model, ktorý robil Steve Jobs. A ja mám veľmi Apple rada a tak som si povedala, že keď mám možnosť si kúpiť iPhone 4, tak si ju kúpim a rozhodla som sa, že urobím unboxing na YouTube a porovnáme si to s mojím terajším mobilom, ktorý je iPhone 11 Pro. Klára, ty vôbec vieš, že je to neporovnateľné? Povedala som si, že upgrade na nový iPhone urobím vtedy, pokiaľ do iPhoneu pridajú niečo nové, alebo bude tam viac ako 60 Hz displej. Prosím! No ale ja si myslím, že dosť zbytočných kecov a môžeme ísť hneď na unboxing. Dobre, ale je tam jedna taká perlička. Objednávala som to teraz momentálne za 1230 korún. Jo, v prepočte do eur by to malo byť cca 47 eur, čo je wow, akože dosť lacné. No ale tento iPhone mi dnes prišiel a trošku sa mi zdá niečo na ňom podozrivé. Počujete ten zvuk? Toto by si Apple nedovolil. Jedna vec, ktorá je na tom dosť sus, je to, že ja som si objednala čierny iPhone a na obrázku tu máme jasný biely iPhone. No ale tu vzadu píše, že iPhone 4 Black. No ale to je za fóliou, to sa nedá nejako ako dať dole. Myslíte si, že Apple by tiež urobila takú veľkú chybu? Každopádne máme tu jasne viditeľný obrázok, ale obrázok od originálnej krabičky od iPhoneu vyzerá úplne inak. Má to iné pozadie a aplikácie vyzerajú úplne inak. Takže mám podozrenie, že toto video bude zaujímavé v tom, že mi prišiel fejkový iPhone z jednej pražskej stránky, ktorá predáva iPhony. Dneska som sa stretla s tým kuriérom a ten bol taký zvláštny, pretože mala som pocit, že chcel rýchlo odo mňa peniaze a chcel rýchlo, aby som niečo podpísala a išiel jahet. Každopádne mám tu ešte jednu vec, čo sa týka fólie. Je veľmi divná. Neviem, či by si toto Apple tiež dovolil. Vyzerá to fakt zvláštne. A čerešnička na torte. Vidíte túto šmuhu? Akože to niekto ošťal. Táto špina je tiež za fóliou. Tieto špiny tiež. Enko je skoro zčuchané. No a tu máme tiež taký bordel. A je to tiež za fóliou. Toto mi príde, proste tá krabička je úplne špinavá. A tak vám poviem, za fóliovať takúto krabičku a vložiť tam mobil je úplne ľahké. Čakám, že tam bude buď nejaký Android, alebo nejaký rozflakaný iPhone. Alebo možno tam, ja neviem, fakt. Nebudem klamať, už sa nemôžem dočkať, ako ten iPhone otvoríme. Takže takto krásne máme krabičku a let's go. Mám tu nôž. Ja sa cítim veľmi zvláštne, pretože ja som si vážne chcela kúpiť proste iPhone na spomienku. Keďže som si povedala, že môžem, no tak prečo nie? A už to rozbaľujeme. OK. Dobre, dávame dole fóliu. A teraz je tu osudová chvíľa, čo tam bude. Ja sa fakt bojím, guys. Ja sa mega bojím. OK, máme tu iPhone. Máme tu čierny iPhone. Prečo? Ten iPhone je čierny, keď tu na krabičke je biely. Dobre, OK, guys. Tak trošku sa mi nechce veriť, že reálne tu máme pred očami náš iPhone. Oh my God. No tak toto mi nepríde akože dosť fake. Ja si myslím, že keby že zapneme ten iPhone, tak to hneď by nám tam prišlo niečo sus. Každopádne som dosť nadšená a toto mi príde jeden z najkrajších iPhoneov, ktorý kedy bol. Pretože bol populárny tým, že bol na tú dobu neskutočne chudý a malinký. Bol veľmi praktický. Wow. Ale vždycky mám podozrenie, že je to fake. Pozrite sa na to, aké je to pootlačané. A to som neurobila ja. Viete, aké je to špinavé? Nemám šancu to takto zašpiniť. Ideme sa pozrieť, čo je vo vnútri v chrabičke. Designed by Apple in California. OK, máme tu takto slúchadla. Dobre, jednoznačne tieto slúchadla nie sú real. Ja som dostala fakeový iPhone, fakt. Ľuďom na Discorde som do chatu písala, že si objednávam tento mobil. OK, takže už podľa výzoru týchto slúchadiel môžeme vidieť, že sú úplne fake. Ach, aj mne je zle. Dobre, tu nám máme kábel. Dobre, tak
Tu máme nabíjačku. Mne to proste príde ako keby čornutý mobil. Krabička je špinavá. Ale tak vám poviem, že toto je podľa mňa najkrajší dizajn, aký Apple kedy mal. Čiže viete čo? Ja si idem na schvál na Google pozrieť, ako vyzeral zadok iPhoneu. OK, tak toto vyzerá úplne zhodne. OK, tak tento iPhone vyzerá takto. Je úplne celý špinavý, mi príde. Zatiaľ nemám nič na tom také sus. Má to všetko toto, všetko to funguje a ja si myslím, že to môžeme zapnúť. OK. Dobre, tak si chvíľku počkáme, keď sa... ja sa tak bojím. OK, tak tento mobil sa zapína kurňa dlho. Príde mi to trošku sus, že sa ten mobil zapína tak dlho. Teraz to bude nejaký vírus a niekto na mňa jumpscare-ne. OK, no sim. Ide to? Hello, slide to setup. OK. Dobre, tak idem setupnúť tento mobil. Dobre, guys, tak zatiaľ sa cítim, ako keby som reálne mala v ruke iPhone 4. Všetko funguje tak, ako má. Idem ho setupnúť. Možno len zistíme, že táto krabička je úplne fejková, úplne nejaká random. A zrazu zistíme, že tento iPhone je použitý, ale... Nie je nainštalovaná SIM karta. Pre aktiváciu iPhoneu vložte platnú SIM kartu nezamknutú PIN kódom. OK, tak toto je úplne malinký mobil, ktorý má neskutočne malú klávesnicu. Každopádne ja som debil. Ja som neurobila jednu podstatnú vec. Vypíname ten zvuk. A teraz aha. Mne ten zvuk tak chýbal. Dobre, ja som neurobila jednu veľmi dôležitú vec. Oh my god. Nejaké ASMR. Akože tento iPhone je krásny v tom, že je to proste sklo. Mne sa to neuveriteľne páči. Vidíte, ako je pekný? Aký je pekný čierny. Veľmi sa mi to páči. Poďme si to porovnať s mojim iPhone 11 Pro. Wow, OK, tak tá veľkosť je úplne iná. Ja som človek, ktorý má veľmi malé ručičky. Môžeme vidieť, že tu je ešte home button, ktorý nemal žiadny touch ID ani nič. Tu na už máme face ID. Zaujímavé. Dobre, a ideme setupnúť tento mobil. OK, tak prvá vec, ktorá mi príde veľmi divná, je to, že na tej klávesnici nie sú malé písmená. Dám shift a neustále sú tu veľké písmená, čo mi príde dosť divné. Kámo, mne fakt príde, že tento iPhone je proste z Číny. Lebo to je blbé, že ja to fakt neviem porovnať s tým, že ten mobil je fakt starý. Ja si myslím, že takéto malé mobily by nám úplne stačili. Vložte SIM kartu. Do prdele, čo tu mám dať svoju SIM kartu? Dobre, ideme sa pozrieť do krabičky. Á, je tu tá vec. Je to tu. Viete, čo by ma zaujímalo? Či tu máme Apple stickery. My tu nemáme nálepky. Riskujem si dať svoju simku tam. Kámo, a pôjdu tam tie malé simky vôbec? Kurník šopa, ja tam nemôžem dať sim kartu, pretože tam ide tá veľká simka. Takže ja nemôžem setupnúť tento telefón. Ty kokos. Skúsiť znovu, nejak som to tam dala. Vyžaduje sa sim karta. Nejde to! Nejde to, nefunguje to! Kámo, čo ja budem robiť? Ja nemôžem setupnúť tento telefón, ja nemám tú starú simku. Kámo, dobre, tak idem si dať naspäť simku a idem hľadať pomoc. Hej, super, Elvis mi ostala stoličku, ja som si to až teraz všimla. Dobre, najkrajšia a najotravnejšia vec je na tomto, že rozbalíme si náš nový iPhone, ale kurňa, sú už na ňom otlačky prstov. Tak toto nevidno, ja viem. Každopádne je tu náš legendárny headphone jack a mobil sa zapína hore. Ani sa nečudujem, keďže ten mobil je úplne malinký. Mám si to predstaviť na kraji. Na kraji by to veľmi zavadzalo. A veľmi sa mi páči, že toto je úplne čisté. Je to čisto iba na SIM kartu. Super, akože len nemám SIM kartu. Takže nemôžem tento mobil zapnúť. Mňa to štve, hej. Dobre, guys, reálne sa mi stala takáto vec, ktorú uvidíte na týchto storkách. Stala sa mi úplne psychovec a asi som tu bola v depresiách pol hodinu, pretože začalo to tým, že dala som si SIM kartu do môjho mobilu a povedala som si, že som zabudla PIN kód. Z nejakého dôvodu som si uzamkla mobil, neišlo mi ani Face ID a zistila som, že heslo mám úplne také isté ako PIN kód. Dobre, tak som dokonca išla na O2 support a tá pani mi odpísala, že dobre, môj PIN kód nevedia, ale môj PUK kód vedia. Ale na čo mi to bude, keď sa neviem dostať do mobilu? Vlastne uvedomila som si, aká sme zlenivé tá doba, keďže máme Face ID, Touch ID a v podstate vďaka tomu môžeme zabudnúť naše heslo. Aspoň ja. Som zabudla heslo od môjho mobilu, takže pol hodinu som umierala v depresiách, až kým ma neosvietilo a vážne som si uvedomila, aké to čísla môžem mať, pretože ja som mala aj tú automatiku v tých prstoch, proste keď som ťukala to heslo raz za čas, ale tentokrát som to úplne zabudla, takže som veľmi rada, že som sa do mobilu naspäť dostala, pretože už som si pozerala na YouTube tutoriály, ako resetovať môj mobil.
som rada a nechcem to v živote zažiť. Jo, tieto storky som dala na Instagram, bolo to psycho. Pôsobil to iba tento iPhone. Dobre, takže našla som moju starú simku a ideme to využiť. Tamo ja sa ultra mega teším. A ja sa bojím, že ľudia mi budú do komentárov písať, že je to jasný fake a ja to nespoznám. Toto je iPhone 11 Pro vedľa iPhone 4. Sú rovnako úzke tie mobily, I guess. Víta vás iPhone. Co to je? Čo to kurňa je? Je to pravdepodobne originál iPhone. Kámo, na tomto mobile ešte nefungovalo natáčanie obrazovky. Wow, takže akože všetko funguje tak, ako má, I guess. Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj, tu je Klárka Miščíková z 5. C a priniesla som ti palacinky. Ahoj, ahoj, tu je Klárka Miščíková z 5. C a priniesla som ti palacinky. Náhodou to má dosť dobrý mikrofón. Dobre, teraz sa ideme pozrieť na foťák. Ahoj, tu je Klárka. Ahoj, tu je Klárka. Točím unboxing na tento mobil. A tento mobil je magický. Že Elvis. Ona nás úplne ignoruje. Tak tá kvalita prednej kamery je extrémne divná. OK, môžeme vidieť, že vymazovanie aplikácií ešte je takáto. Kamo, škoda, mňa mrzí, že tú inú iOS-ku dať nemôžem. Funguje tu vôbec FaceTime? Pripadá mi, že na tomto mobile som o mnoho krajšia než inokedy. Aj keď no. Mňa by reálne zaujímajú, či tu fungujú ešte aplikácie ako je Instagram, Facebook a tieto rôzne veci. Takže dáme si, že Instagram. Ach je. Tá klavesnica, reálne viem po nej písať, pretože mám malilinké prsty. Mne to tak chýba táto doba proste. iPhone, toto je najkrajšie. Ja mám chuť tento iPhone normálne používať. Viete čo, ja tam dám svoje Apple ID. Elvis, ako sa ti páči, toto bude tvoj mobil, keďže tu mám takto teba. OK, mňa mrzí len, že nemôžem kamerovať túto obrazovku, ale vyzerá to nejako takto. Jo, proste je to úplne stará iOS-ka. Ja osobne, ja som mala iPhone SE, iPhone 7 a teraz mám iPhone 11 Pro. A mala som možnosť mať niekedy dávnejšie iPhone 4 po mojej mame, ale bracha ma prehovoril, že Android je lepší. No a vôbec som s ním nebola spokojná. Wow guys, tu máme ešte Game Center. Táto farebná aplikácia sa volá Game Center a ľudia, ktorí hrali na mobile, si mohli porovnávať, aké majú skóre, kto je lepší v tejto hre. A mám pocit, že teraz to vôbec nefunguje. Wow, ja mám takú radosť z toho mobilu, no ja som si splnila sen. Viem len jedno, že tie slúchadlá si do uší dávať nebudem, čo boli v krabičke. Teraz som celý čas vytvárala Apple ID pre tento telefón, ale žiaľ mi písalo, že nejde to vytvoriť. Neviem prečo, to už je taká prvá vec, ktorá mi príde vážne divná. Dobre, ale teoreticky nič na tom mobile nemôžem robiť. Dobre, okej. Je strašne malilinký oproti proste iPhone 11 Pro. Jak sa bojí. OK, tak tie fotky sú extrémne divné. Keď som si kúpila tento mobil, hneď som vedela, čo tam idem robiť. Ale keď som si teraz kúpila tento mobil, normálne neviem, čo mám na ňom robiť. Keď tu nemám Instagram, sociálne siete. Reálne ideme sa pozrieť na Safari. Máme dole Safari, a ako to ide? Počkaj, je tu YouTube? Nemáme tu YouTube. Ja som chcela vidieť to staré logo YouTube, ako niekedy dávno bolo. To ma mega mrzí, pretože tu je nová iOS-ka. Dobre, ale poviem vám, že dizajn tohto iPhoneu sa mi extrémne páči. Dobre ľudia, takto vyzerá YouTube. YouTube doesn't work. Nezvláda to ten mobil, mám taký pocit. OK guys, takže ak sa vám toto videjko o iPhone 4 páčilo, no tak určite nezabudnite dať like. Ja som rozmýšľala, že tento mobil by som normálne každodenne používala pre toto video, ale bohužiaľ nejdeme tam prihlásiť do Apple ID, ani do iCloudu, ani nikde. OK ľudia, takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Milujem tento mobil, veľmi sa mi páči tento dizajn a bodaj by to bolo späť. Dobre guys, a ja sa budem tešiť u ďalšie videa, takže čauko. Wow, kámo, ten headphone jack, tak to je legenda.